Prestaň, kvôli tebe sa vystavujem nebezpečenstvu a takto mi zase ďakuješ? Chvíľu sa ti poďakujem. Nasledovne. Poď na schod. Poď, čo si urobil. Som opatrovateľka Mihalinho syna. Čo hovoríš? Budem opatrovateľka Mihalinho syna. Už včera som bola u nej doma, zistila som, že hľadá opatrovateľku a dnes som to áno. Takže odteraz máš špinov nad Mihalinhom dome. Boli sme sa pre nich nebudú domu, čo zbýva informácie a prinesiete. Poviete, čo máte povedať, ale nie je. Nevedela by som to stalo. Povedz mi pravdu. Keď ti hovorím pravdu. Nepovieš. Nechal mi nikdy nevpustila cudziu osobu do domu ako opatrovateľku. Samozrejme, že nie. No ty si myslíš, že som. Už predtým som bola opatrovateľka a mala som dieťa s druhým rodom. Poviem ti to o tom. Stalo sa to tak. Dobrý deň, rada by som hovorila s vami. Volám sa Verda Kočbula a som opatrovateľka. Poďte tu. Prosím, sadnite si. Musíme vás úplne zadefinovať. Áno, prestala som špinať. Mala som veľmi zlú skúsenosť v poslednom dome, vďaka otcovi tej rodiny. Vlastne som už nechcela vidieť. Pracovala som na matke. Zápalné emócie, neustále výhry a adrenalín. Zapojte sa, vyhrajte a okamžite si vyberte svoje peniaze. To všetko je možné v 22bet.
by sem ako dostalo? To mówił, co tu robisz? Wszystkiego z kąsiku. Ona ci chciała, że za to Karolina. Ty to samo nie chcesz? Tak sobie słyszę, ty jest taki mówisz, co zvedavý, či to vydržíš. 24 hodín bez mobilu. Počkaj, ty si fakt zažil takýto telefón? Ty si taký starý? Jasné. A ja si každý on prezentoval. Oj, to jak z minulého tisícročia. Ty si taká hrubá. Akože to je iba môj názor. Lato, ty si naozaj na ten mobil veľmi zvykol. Ty ťa ovládol, jasne, že ťa ovládol. Toto ty trefuješ, čo už námôže ovládať celé to presný stav. Počkaj, tak to myslíš vážne? Samozrejme, že som to myslel vážne. Čo si ty myslíš? Polovicu svojho života som prežil bez mobilu. Ty si myslíš, že nevydržím bez mobilu 24 hodín Ja myslím, že nie. Ja tiež, že nie. s prstom v zadku. Aj to káš. Tak daj. Čo? Mobil. Teraz? Teraz. Nemám si žiadny problém, ne? Dobre. Ešte pozriem výsledky druhej. Odovstáť ten mobil. Dobre, tak ešte sa sledujím, či som predal Adiš. Som zvedavý, ako to vydržíš. Nie, veď som ti hovorila, že máme teraz náročné. Nehovoríš mi klamala, keď sa z toho nesmiem dostať ďalším klamstvom. Keď ja som... To, že tvoj tatino pije, to je dosť vážna vec, nie? Ja som nechcela klamať, to nejako samo. Ja som myslel, že keď sa máme radi, tak si hovoríme veci na rovinu. Normálne mi povedz, čo sa deje. Ja som chcela, teda vlastne ja som nechcela. No, viem, že si niečo nechcel. Asi nie. Nie, to tak nie je, to úplne iné. Ako to bolo? Ja už naozaj začnem myslieť, že ťa povkudzuje, alebo čo? To je... Ibože, jeden Ja to silu chcem, ale nemám z toho strach. auto neboj sa. Prepáčiš mi to? Že jedno celé video to kúkal. Teraz dám tvoje krinka, že pozrel. Čo? Baví ťa to? A teraz dám tvoje, dobre? Keď si myslím, že okolo pána by nastal asi dobrý deň. Môžem sa zamrzla buď teraz? Nie. Dobre, ale nie, počkaj, ale koľko to natáčaš tak?
Navyše, veď ja tu ošetrujem veľa Ešte psíkov a tí by chvíľu. mohli mačičkám vadiť, nemyslíš? Musíme im nájsť nejaký lepší dom, ako ich môžeme dobývať. To si zaberko. Ja? No, ty ešte nemáš žiadne zvieratko. Ale ja by vám mali aj vnúca. No, o to lepšie, máš viac priestoru. A kde by ich nechal? U mami alebo u otca? Obok. Ja neviem, či by sa aspoň jeden vedel o nich postarať. No, ale potom si tam ešte ty. Ty máš zvieratka rád. Veď skoro vždy hráš na mobilom tú tvoju paru. Ale ty nemôžeš niekoho nútiť, aby si mačičky zobral k sebe do bytu. A to najlepšie by im bolo niekde vonku. Ale spolu. Áno, samozrejme. Spolu. Sadaj. No, už všetky baby v triede to majú za sebou. Za sebou? Áno, a povedal mi, že si starší a že keď to spolu nebudeme robiť, tak zase nerozídeš. Linka, toto je vec, na ktorú treba dvoch a nie je to niečo, čo sa musí, ako napríklad preventívka rozumieť. To ako myslíš? Snad si myslím, že je to niečo, do čoho by som ťa nutil. Buď do toho ideme spolu, alebo aj jeden a ja s tým nemám problém, to vieš. Čiže ak máš pre tým rešpekt, tak to znamená, že ešte nie si pripravená a to je úplne v poriadku. Aha, a ty si úplne? Nebudem ti klamať, Jož. Pripravený asi som. Ale ľúbim ťa a chcem počkať, kým to bude pre teba teda pre nás ten správny čas. Nemusíme sa do ničoho hrať. To musíš vážne. To je to vážne. Si to najlepšie práve. Aj ty si to najlepšie,